Zdravím vás, priatelia. Dnes vám chcem ukázať proces tvorenia môjho nového albumu. Je to steampunkový album a papier, kolekciu, ktorú som použila, je od Scrap Boys. Volá sa Steampunk. So svojou priateľkou sme navyrezávali desiatky rôznych postav, rôznych koliesok, motýlov, kvietkov. No a ja vám ukážem, čo som zatiaľ vytvorila. Nie je toho veľa, ale tu mám magnét, keď ho otvorím. A tu je takáto brána. Na túto stránku pravdepodobne ešte príde nejaké vrecko, alebo možno len uvidíme. Možno. To by bolo fajn. OK, takže toto môžem zavrieť. Ešte raz to otvorím a teraz tu mám. Potrebujem do toho albumu, bude mať teda len 4 strany a potrebujem do neho vložiť 80 až 100 fotografií, takže musím sa snažiť to všelijako pootvárať, pozatvárať, poskladať rôzne skladačky, aby tých fotografií tam toľko vošlo. Čo pre mňa vôbec nie je problém. Tu budeme mať 4 fotografie, 1, 2, 3, 4 a tu príde 5. Tu prídu 4 fotografie. Ten papier je úžasný. Dobre, toto môžeme teraz zavrieť. A dostávame sa na stred. Tu je takýto uzáver. Keď ho otvorím, tak tu mám vodopád. Uvidím, ešte ho určite nejako vydekorujem, ale je tu miesto na 15 fotografií, takže super, duper fotiek môže byť. Tu je 15. Tu budú určite 2, 3. Tu je 5, to je 20, 24, 26, 28. Už mám a ešte sme len na obálke. No a prvá strana, ktorú som už stihla urobiť, tu som dala vrecúško, rozkrojila som, tu bude tiež vrecúško. A povystrihovali sme všetky tieto nádherné záložky. No a už sme na poslednej mojej tvorbe, kde som urobila acetátové z príhľadnej fólie vrecko. Vytvorila som tu koláž. Pozrite, aké nádherné sú tie obrázky. Tu som tiež prilepila toho pána, dá sa niečo zasunúť. Motýlika som tu prilepila. A teším sa na ďalšiu stranu. Ďakujem veľmi pekne za návštevu a posuniem vám ďalšiu moju tvorbu. Možno dnes, možno zajtra. Prajem vám krásny pondelok a pohodový týždeň. Dovidenia, Alena.